Ahojte všetci, vitajte späť. Dneska hráme hru. Áno, stále natáčam videá a stále ich aj... Stále natáčam videá, ale aj keď nie často. A dneska toto video bude aj trošku strašidelné, keďže hráme hru Horror Hotel. Bolo tam niečo v popise tej hry, že musíme utiecť z hotelu a nájsť, že 20 money bags a je tu aj príšera v tomto hoteli, takže musíme ísť aj, musíme utiecť z tohto hotela. Oh, the exit is now able to unlock. Head to the exit, 25 seconds. Hej, vlastne, ja poznám preklad. Niekto, kto nevie po anglicky, počul som napríklad, že Klobeček 2006 nevie po anglicky, takže to stojí za hovno. Takže znamená to, že východ je teraz odomknutý. Máme k nemu dojsť a máme iba 6 sekúnd. A ja to nestihnem. Ale asi to samozrejme, tým sa asi len končí hra. Asi sa potom začne odznova, takže to asi nevadí. Takže ale zajímalo by ma, že bolo to v popise hry, že je to nejaká príšera v hoteli. To by ma zajímalo, že čo je tá príšera. Mám vôbec zvuk zapnutý v tejto hre, ja neviem. Áno, mám. A možno som ho, neviem prečo, trošku zhlasnil. Ale vlastne mám rád hotel, vlastne. Počkaj, čo sa deje? Chcel som vám povedať, vlastne hej, by som vám aj niečo porozprávať, že niečo sa mi zaujímavé stalo cez tieto prázdniny. Že niečo zaujímavé sa stalo, trošku strašidelné. Nie strašidelné až ako také, niečo toto sa mi nikdy nestalo, však príšery v skutočnosti neexistujú. Ale stalo sa mi raz, že bolo to tento týždeň, som vám chcel povedať, že tento týždeň som bol na výlete v horách, bolo to tak vo východných, teda západných Tatrách a vyšiel som nahoru a bol som na takej túre, vyšiel som nahoru a zrazu začalo pršať a ja som práve vtedy išiel z tej hory dole naspäť na zem, ale začalo pršať a bolo to aj šmiklavé, bolo tam všade voda a ja som sa aj šmykal a niekoľkokrát som sa aj šmykol a spadol a bolo to proste trochu aj nebezpečné, ale prežil som to. Mimochodom, ja som trošku nervózny, lebo vidím, že ma z nejakého dôvodu zavreli v tejto izbe, lebo neviem otvoriť tieto dvere. Ja neviem prečo. Prečo neviem otvoriť tieto dvere? Neviem, lebo ja nemôžem otvoriť tieto dvere. Že asi musím počkať, ja neviem o čom to je táto hra, nikdy som ju ešte nehral. A má to byť aj príšera v hoteli, takže asi sa budem trošku aj báť. Ale nevadí. Aha, je zamknuté dvere. Sú zamknuté, ten zvuk vydávajú dvere, keď sú zamknuté. Takže samozrejme nie som tu sám, sú tu so mnou ďalší hráči. A mimochodom v popise hry bolo aj to, písal sa tam, že ako utiecť z tohto hotela a nájsť východ. Máme nájsť, že 20 tašiek s peniazmi. A bolo to tam napísané. Takže to musíme nájsť. To by ma aj zajímalo, že keď to vôbec nájdeme. A odomknú sa aj tieto dvere, lebo ja neviem. Určite sa odomknú, ale musíme ešte počkať, ale ja neviem dokedy musíme počkať. To hru som ešte nikdy nehral. Oh my god. Hej, asi sa budem aj báť. Toto je strašidelná hra, to je prvýkrát, čo hrám takúto strašidelnú hru, takže... Oh my god. Hej, ale vyzerá to strašidelne. Takže
By som sa fakt chcel zajímalo, či sa otvoria tieto dvere, alebo sú zamknuté. Dúfam, že sa aj odomknú, ja neviem. Pretože teraz, myslím, že teraz jediný, ktorý je v tejto miestnosti, som ja a dvaja ďalší hráči, takže sme tu treja. Lenže sú tu okrem nás ešte aj ostatní hráči. Je tu ešte nejaký jeden v tomto serveri. Takže neviem. Ja fakt chcem, aby sa odomkli tieto dvere. Myslím, že tá hra skutočne ešte ani nezačala vlastne. Myslím, že toto je ešte len, kde musíme počkať. Myslím, že až potom sa naozaj začne. A my sme mohli nájsť tie peniaze. Hej, práve natáčam. Ideme do Teska. A ja natáčam. Okay, že musím vám niečo povedať. Chápete? Práve sa mi to dostalo, že práve sem prišli moji rodičia, že idú do obchodu. Wow. Som ale fakt nepotreboval vedieť. Dobre, možno potreboval, však možno som to bez celým potreboval vedieť. Iba, že kedy sa už konečne otvoria tieto dvere. To by ma fakt zaujímalo. A keď vlastne máme aj celkom obchodu, tak možno je dobrá správa, že moji rodičia idú do obchodu. No tak, kedy sa už otvoria tieto dvere? Som vážne naštvaný, pretože sa furt neotvoria tieto dvere a som si myslel, že zahrám nejakú super horor hru. Kedy sa už proste konečne otvoria tieto dvere. Proste. Naozaj celá hra je proste to, že sa neotvoria dvere. O tom preto celá hra nie je. Neviem. Keď sa tieto dvere neotvoria tak. Keď sa tie dvere neotvoria, tak celá hra je proste debilná. Neviem vôbec, či je to zahoru. Oh my god. Keď sa proste otvoria tie dvere, ja neviem. Proste. To je proste nejaká hra. Kde sa neotvoria dvere? Že to vôbec nie je normálne. To je snad neskutočné, že celý čas tu budem len takto stáť a budem len zavreté dvere. Proste táto hra nie je len to, že sme v hotelovej izbe. Snažíme sa utiecť z hotela, pretože tento hotel je prekliatý. Však je strašidelný. Možno sme tu zamknutí a to je zlé. Ale sme tu zavretí. Sme tu zamknutí. Máme nájsť nejaký kľúč? Že by? Čudné. Ako sa odtiaľto dostanem? Ja neviem, ako sa odtiaľto dostanem proste. Ja by som sa spýtal, ja neviem. Že ako otvoriť dvere. Ja viem po anglicky, takže sa ich môžem spýtať po anglicky. Takže tu napíšem po anglicky. Takže už som to napísal po anglicky. Hádam, oni to budú vedieť, však sú to ostatní hráči. A ja túto hru hrám prvýkrát, takže to nemôžem vedieť. Hádam mi nejakom poradia. Aspoň dúfam, že mi ich poradia. Počkať. Ale ja som vedel nejaké čísla, ktoré ukazovali, že koľko tých peniazí už máme. Takže to tam to ukazovalo. Takže niektorí hráči už začali zbierať a hľadať tie peniaze. Aha, takže
Ježišmar, len oni sa nejakým zázrakom dostali von z tých dverí, ktoré sú zamknuté. To je fakt čudné. Musím to spýtať stále, lebo mi zatiaľ neodpovedali. Oni mi proste neodpovedajú. Ako sa dostanem z tejto izby? Ja neviem, ako sa dostanem von vôbec. Ja vôbec neviem, ako sa dostanem odtiaľto. Ja vôbec neviem, ako sa odtiaľto dostanem. Ja sa odtiaľto dostanem. Takže teraz... Tak teraz už naozaj im poviem, nech mi láskovo odpovedajú. Ako proste otvoriť tie sprosté dvere. No tak. To sa proste nedá. To sa proste nedá. Naozaj sme tu zamknutí. Takže viete čo? Ja nemôžem za to, že neviem ako odomknúť dvere, pretože to je prvýkrát ako hrám túto hru, takže... Viete čo? Ja asi proste... Ale keď niečo mi hovorí, že možno viem, prečo sme tu. Pretože sme tu, pretože... Aha, a teraz očakujem, že môžeme výjsť. Ja tomu nerozumiem. Ja, možno sme tu, pretože myslím, že ja som nenašiel ten východ predtým a teraz sme tu, dokým toto sklo skončí, aj keď neviem. Môže sa dokonca aj tak, že toto normálne vzdám túto hru a proste pôjdem do inej hry. A ja ešte počkám, kým vyprší čas, či sa niečo stane. Mňa naozaj zaujíma, či sa niečo stane. Takže počkám, kým vyprší tento čas a... Tak... OK, tak vypršal čas, kto vie, či sa vôbec niečo stalo. Vyzerá to tak, že sa vôbec nič nestalo. Vyzerá to tak, že sa vôbec nič nestalo, sakra. Vôbec nič sa nestalo. Aha! Viete čo? Takže... Ja som najsprostejší, pretože... Zistil, že síce dvere sa nedajú naozaj utvoriť, iba že proste cez nich prejdeš asi vonku. Takže teraz sme zase na hotelovej chodbe. Takže ja som úplne že sprostý. Možno. Kto vie. Ok, takže to je neuveriteľné. Naozaj tomu nemôžem uveriť. Oh my god. Celý čas proste som musel prejsť cez dvere. Ok, takže toto video bude trošku na ten začiatok. Wow. Wow, ok. Naozaj. Mimochodom vôbec, kde sú tie peniaze, čo máme zbierať? Máme zbierať tašky s peniazmi. Máme zbierať 20 tašiek s peniazmi, aby sme našli východ. Takže vôbec neviem, kde sú. Musím asi hľadať snáď po celom hoteli, ja neviem. Fíha. Neviem. Kto vie, či sú to vôbec. Ja nejak nevidím, ale to asi preto, lebo som trošku slepý.
mám všade pozrieť, úplne všade. Počkaj, nevidím, protože mám zapnutú baterku. Však baterka mi predsa pomôže. Takže mal som mať vždycky zapnutú baterku. To je naozaj dobrý nápad. Môžeš bežať v tejto hre, môžeš bežať v tejto hre, haha. Tak to sa mi páči, mimochodom. Takže hádam nám napríklad toto dievča niekam zavedia, aspoň dúfam. Je tu niečo vôbec niekde na okolo. Aha, je! Ona to zobrala, dobre. Až teraz skúsim niečo nájsť ja. Hádá sa mi niečo podarí nájsť. Takže dúfam, že to nejaká bude. Ja sa teda poobzerám všade po tomto hoteli. A možno nejako nájdem, počkaj, sú nejaké v izbách? Nie, do týchto izieb nemôžeš ísť. Takže chápem. Ok, nesmieme zabudnúť, že toto má byť strašidelná hra. Takže za chvíľu sa niečo strašne stane. A ja sa budem proste báť. Takže aj ma zajímalo, že či je to nejaká taška s peniazmi, lebo ešte nejaké tu sú, nejaké by to mali byť. Ešte sme nenašli všetky. Ale tam napríklad tu by nejaká mohla byť, nie. Ja zatiaľ som nenašiel žiadnej. Iba ostatní hráči proste našli nejaké. Tak to je naozaj zaujímavé. Taktiež som proste, že oh my god, jak to, že ostatní našli zatiaľ nejaké tašky s peniazmi, ale ja som nenašiel ani jednu. Mimochodom, som aj nervózny, že viem, že tu má byť aj túto strašidlo v hoteli, ktoré ťa môže prísť vystrašiť. Takže som naozaj taký, že som z toho aj nervózny trochu, oh my god, toto nie, ani tu nič nie je. Ja určite nič nájdem a budem proste úplný proste na nič hodný, ktorý nič nevie nájsť. Ach jaj, proste sa tešil, že urobím super vec, hrám za super hru, ale nie, pretože sa mi nedarí v tejto hre, takže táto hra možno nie je až taká dobrá. Sakra. My som fakt chcel nájsť nejakú taštičku s peniazmi napríklad, pretože to bude super. Mimochodom, nesmieme vôbec zabudnúť, že je tu tá príšera, takže naozaj budeme sa možno báť. Pretože toto je strašidelná hra. Čo keď už proste tá príšera ide? Ide si po mňa a po ostatných proste. Oh my god, proste ide si po mňa. Oh my god. Počkaj, kto hovorí, že ven? Nie, dobre, tak to není. Nie, však viete, ven, ako von, český. Že dobre, tak nakoniec to nie je čeština. Je to úplne iný jazyk, kde je tiež slovo ven, že to znamená niečo iné. Je to úplne iný jazyk. Ach. Takže viete, totiž to vôbec neviem ostatné jazyky, okrem samozrejme svojho jazyku slovenčiny, potom češtiny a potom angličtiny. A trošku nemčiny, ale iba veľmi trošku. Oh my god, ja vôbec nič neviem nájsť. A samozrejme je tu tá príšera, takže už asi prechádza. A vlastne, že hej, príšera je tu a ide nás vystrašiť. Už ide asi po mňa, proste. A proste. Tak. Že sa trošku aj bojím asi. Takže a proste len chodím a niekto tu není. Zistil som, že som sa vôbec aj ostatným stratil a už to nie sú. Už som tu sám. Aha, dobre, tak tu je jedno dievča. Nestratili som mi úplne. Keď som tu skoro sám, asi v tomto areáli. Kto vie, či vôbec niečo nájdem. Toto hra je až príliš ťažká. Vôbec nič neviem nájsť. Je tu nejaká príšera asi aj. Iba že neviem aká. Ok, dobre, takže. Veď asi to dokonca aj vzdám. Tak sa obávam, že to dokonca aj úplne, ale že úplne vzdám. Úplne to aj ale že až úplne vzdám. A proste, určite to proste vzdám. Oh my god.
Ale mám taký pocit, že tu úplne vzdám a iba ešte viem, že je tu ešte jedna hra, čo sa volá Horror Hotel. Ostatní hráči našli už 18 tašku s peniazmi a ja som nenašiel žiadnu. A do týchto vôbec neviem ísť. Wow. Nemám naozaj, ale naozaj spolu. Už našli poslednú, musíme nájsť východ. Máme iba 53 sekúnd. Akože jedno z tých dverí je východ, alebo východ je niekde úplne inde. A neviem, mám skúsiť každé dverí a vôbec neviem, kto je východ nejaký. Neviem, asi dostanem infarkt proste. Je toto východ? Ja neviem, ja sa fakt nervózny. Toto je naozaj strašiteľná hra, musím povedať. Fíha. Neviem, asi dostanem infarkt, ja neviem. Im teda tá príšeria, ja neviem. A kde je vôbec východ, ja neviem, ktorý je východ. Neviem, kde je východ, ako ten východ vyzerá, ja neviem. Môže byť hoci kde v tomto hoteli. A ja do tohto východu vôbec nenájdem. Vôbec ho nenájdem. Ach ja fakt, nesnášam, keď som v tomto hoteli a nenájdem hotel. Exit the building, aha, toto je hotel. Takže už chápem. Takže som vyhral v podstate. Viete čo? Však by sme si zahrali až 2 hry v jednom videu. Lebo myslím, že je tu ešte jedna hra, čo sa volá, že Horror Hotel. A není to táto hra. Tá hra je trošku normálne, že ale tá hra je trošku iná dokonca, tuším. Myslím, že je to presne táto. Takže tá neviem, či bude asi určite tiež strašidelná. A hádam nebude strašidelnejšia, lebo ja neviem. Oh my god, to je ale biela obrazovka. Fíha, tak sa načítava táto hra. OK, takže som zistil, že táto hra bola hacknutá. Táto hra bola hacknutá. Vlastne toto je iba nejaká kópia hry a bolo to falošná hra. Takže toto naozaj bolo, že falošný horror hotel, oh my god. Naozaj to bol falošný horror hotel. Ale možno nájdem tú pravú hru. Možno naozaj nájdem tú pravú hru. Tak musím nejako nájsť proste. Ale mám pocit, že tu ešte niekde je ten skutočný iný horror hotel. A vlastne vyrobil ju tento hráč, lebo hráči vyrábajú hry v Robloxe svoje a vyrobil ju toto. Toto je hra od tohto vývojára, kde sú všetky jeho hry. A medzi nimi je aj tá Horror Hotel hra, ktorú on vyrobil. A tu je jeho Horror Hotel Part 1. Hororový hotel časť 1. Takže uvidíme, ako bude táto hra. Oh my god, asi bude naozaj strašidelná. Nie je to strašidelná hudba. A ja som tu jediný hráč. Ja si naozaj dostanem infarkt. Ja sa bojím naozaj. Oh my god. Mám baterku, ktorú čo sa stane. Čo mám vôbec robiť v tomto horror hoteli? Hotel gift shop. Ako ti môže pomôcť? Čo tu predávate? Iba veľa dobrých vecí. Čo napríklad? Aha, baterky. A ďalšie veci. Koľko? To mi by naozaj zaujímalo. Rôzne ceny to majú. Ako utečím z tohto hotela? Nemôžem. Myslím, že zase... Nemôžem. Hovorí, že nemôžem. Neviem, mám sa poubzerať po tomto hoteli. Počkať. A keď môžem aj vypnúť hudbu. Kto by, lebo viete, táto hudba môže mať svoje autorské práva. Tak som si istý, aj
A keď tu je celkom ticho, tak to ma asi bude trošku znervozňovať. Hlavne keď tu je úplne ticho, tak to je, keď sa bojím najviac. Čak by sme proste mali tú hudbu. A keď tá hudba je naozaj proste strašidelná, môžem si aj túto prečítať. Môžem si prečítať tento papier. Že keď som odišiel z mojej izby, zistil som, že tie dvere boli úplne zabarikodované a svetlá blikali v chodbách. A snažil som sa zavolať pomoc, ale všetci pracovníci v hoteli boli preč. A hotel proste vyzeral oveľa strašidelnejšie. Má to byť nejaký vtip? Idem sa pozrieť do každej izby, až dokým nenájdem nejaký východ odtiaľto. Určite jedna z týchto izb musí mať východ. Oh my god, viete čo, tá hudba je naozaj brutálna. Tá hudba je naozaj celkom brutálna. Môžem ísť ďalej, dokonca ani nemôžem ísť ďalej. Kto vie, či táto hra vôbec funguje. Ja neviem, či sa vôbec niečo stane. Oh my god, fakt mám pocit, že sa niečo stane. A dokonca ale je tu môj obrázok nad umývadlom. Ja to mal byť zrkadlo. Lenže môj odraz zrazu zmizol a teraz sa znova objavil. To je naozaj čudné, to má byť akože časť. To má byť akože tiež strašidelné, oh my god. Ach jaj, to má byť asi... Ach jaj, myslím, že... Počkaj, ale keď je tu aj druhá časť tejto hry, vlastne by som sa rád aj pozrel na druhú časť. Tu je ďalší hráč! Ja som tu už nie som sám. A keď sa niečo, zistil som, že sem vôbec nemôžeme ísť. Je tu nejaká neviditeľná zábrana a tam ďalej vôbec nemôžeme ísť. A keď môžeš ísť do každej izby, oh my god. Je tu lepké a to je strašidelné. Je tu krv a toto znamená, že pomoc po slovensky a toto je tiež po anglicky znamená to, že zachráň nás. Lebo ja dobre viem, pozrel som Kubiška 2006, on povedal, že vôbec nevie po anglicky, takže stojí to za hovno, oh my god. Čo vôbec tu môžem robiť? Naozaj tie svetla blikajú, ale to sa mi vôbec nepáči. Kde je ten ďalší hráč? Kam išiel? Sú to peniaze. A môžem si prečítať i tento papier. Oh my god, ja som našiel nejakú plechovku, v ktorej je kola. Bože, to asi by som nemal. Počkaj, chcem si toto prečítať. Že som skontroloval tento strašidelný hotel a šoferoval som auto veľmi dlho, že sa ako hmli až na púšť, bol som veľmi unavený a zrazu som našiel tento hotel, takže som sa rozhodol tak tu oprezencovať. Keď som sem prišiel, tak iba jedna izba bola voľná, som povedal, že dobre, tak proste prespím tu v tejto izbe, toto izba bude proste moja izba. A proste izba bez nejakého úkona, bez výhľadu, iba tehly na okne a proste divné zvuky, škrabenie a nejaké... A tie zvuky vychádzali zo stien a chcel som proste odísť a chcem proste kritizovať tento hotel, pretože je strašidelný. A chcem zavolať proste tým pracovníkom do tohto hotela a kritizovať ich a že odchádzam proste hneď zajtra ráno. Mimochodom myslím, že klikneš reset charakter, pretože až potom tento papier zmizne z mojej obrazovky. Tak jak neviem, čo ďalej sa to dá robiť. Je tu ešte jeden papier. A tento je nejaký malý. Je tu nejaké časti pravidla, alebo čo máme robiť. Takže 1. novembra 2012 máme proste... Aha, takže... Máme sa pozrieť do každej izby, aby sme zistili,
pretože dozvieme sa niečo nové v každej izbe. Aby sme otvorili dvere, musíme... Ja vlastne to už viem, potom, že drevené dosky, máme na nej kliknúť a potom, ak sa zasekneš, máme proste... Aha, resetuje charakter, dobre, jasné. Aha, takže sú tam všelijaké easter eggy a v každej izbe sa naučíme niečo nové, takže sa nevzdávajte. Sú tam aj tajnosti v každej izbe. Aha. Dobre, takže chápem. Ale sa nesú vôbec niečo, ak preskúmam každú izbu. Myslím, že som sa už pozrel do tejto izby. Takže tu je tá plejšera, čo je v tomto hoteli. A už sa stalo konečne niečo strašidelné. Oh my god. Keď to sa nemalo stať. Bol tu cheeseburger na dláške tohto hotelu a ja som ho zdvihol. To som nečakal. Počkať, čo? Bol to nejaký hráč, ktorý mal veľmi čudnú tvár a dnes odišiel z hry. A znova som tu sám. Oh my god. To som naozaj nečakal. Počkaj, mám to risknúť a pozrieť sa do každej izby? Počkaj, ne! Práve v tejto izbe je on! Oh my god, však by som sa schoval tu, môžem sa tu schovať? Oh my god, toto je už naozaj... A v vani je mŕtvá osoba a... typická hororová hra. Sú to mŕtvi ľudia v každej hororovej hre. Mám preskúmať každú izbu, ja neviem. Oh my god, toto je už strašidelné. Ja sa už naozaj začínam. Oh my god. Pomôž mi? Budem prekladať do slovenčiny, aby napríklad všetci rozumeli. Napríklad aj Kobožek 2006, lebo nevie po anglicky. Takže čo sa ti stalo, pane? Bol to Slenderman. Čo ty myslíš? Zabil ma. Tak ako to, že Žižek sa zabil. Musíš byť opatrný. No tak nezomri. S Bohom, ok, je mŕtvý, ja sa prezident do každej izby! Už sa konečne stalo niečo strašidelné. Už sa to deje. Už sa to deje a ja som už naozaj dostal infarkt. Bola to príšera. Ja sa chcem pozrieť do každej izby. Však v každej izbe určite niečo vystraší. Už ma vystrašilo nejaké monštrum, ktoré sa tu objavilo. Je to krv, proste typická hororová hra. Ale nie, stane sa to znova. Oh my god, teraz... Čo sa tu deje? Naozaj vidím duchov a zombíkov. Však tu nie je nič v tejto izbe, čo by mi prezradilo niečo. Nie sú tu už nejaké papiere? Oh my god. Už na teba čakáme? Poď so mnou, prosím, prečo? Ja vidím duchov. Vidím duchov, Počkať, čo bestrovali muž v šedej izbe? A neodpovedal mi. Možno by som sa mal dotknúť, aby som ho zobudil. Prečo? Nič to nepomôže. Nie. To som asi nemal urobiť. Veď sú tu ich viacerí a som obklúčený nimi. Poď, moje drahé dieťa. Bež ku mne a budeš slobodný.
Mal by som mu veriť. Mal by som mu veriť. Čo sa tu deje? Oh my god. Back to the static. Nie, on sa hýbe. On sa hýbe. Mám ísť sem. Mám ísť sa sem. Mám sa ho dotknúť, že ma dá na lepšie miesto. Toto je stále to isté miesto, vôbec ti neverím. Ako aj hore, tak aj pod tým. Ako aj na tom, tak aj pod tým. The reflective surfaces are the key to reaching what you see. Ja tomu nerozumiem. Viete čo? Viete čo? Čo by som sa vrátil do tejto hry a zistil, že vlastne, čo to znamená. To je zatiaľ neviem, či dostanem, možno si vyhľadám o tom nejaké video, alebo si vyhľadám, že čo všetko budeš robiť v tejto hre, čo to všetko znamená. Tak toto video proste už musím asi ukončiť. Myslím, že sa na budúce vrátim do tejto hry a potom vám poviem, čo som zistil a čo treba urobiť, aby sme dohrali nejakú túto hru. A možno zistíme aj ako dohrať túto úplne prvú hru, ktorá sa tiež veľa horor hotel, ale mali sme tam nájsť tie tašky s peniazmi. Takže viete čo? Toto zatiaľ už bolo všetko, už sa nechcem ďalej báť, už mám toho dosť. Takže hádam sa vám toto video páčilo. Hádam ste sa báli spoločne so mnou a to rád počujem, že nie som jediný, ktorý som sa bál, takže zatiaľ ahojte, my sa uvidíme niekedy na budúci, keď sa možno vrátim do tejto hry a poviem vám, čo to znamená. Takže hádam ste si užili toto video a hádam aspoň niekoho, tak hádam aspoň niekoho ma bavia moje videá. Takže tak, majte sa pekne, majte sa krásne a užite si bez zvyšok prázdnin. Čaute.